Súdna rada minulý týždeň riešila opäť súdkyňu Zálesku. Miestami to pripomínalo viac nedôstojné divadlo, než racionálnu diskusiu. Útoky na niektorých sudcov, ktorí rozhodujú exponované korupčné prípady, sa stupňujú. Viac na túto tému s predsedom súdnej rady Janom Mazákom. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň prajem. Ďakujeme pekne, že ste prišli, pán Mazák. Ja som teda to vypočutie Pamely Záuskej na súdnej rade pozerala live celé. Prekvapilo ma po dlhšej dobe úroveň súdnej rady. To sa ako stalo? Pravdepodobne je to dôsledok toho, že situácia bola veľmi vypätá, informácie boli veľmi, by som povedal, akože citlivé a zrejme zohralo úlohu aj to, že niektoré členky súdnej rady vyslovene chceli využiť ten dialog s pani súdkyňou Záleskou na to, aby ventilovali niektoré svoje názory na morálny štandard sudcu, prípadne na etické pravidlá, ktoré sudca má dodržiavať. No a samozrejme došlo ku takej vypätej situácii, ktoré sa aj trošku kričalo, hysterizovalo a ja som aj musel sa ozvať, pretože to bolo úplne jasné. No, čo je na tom zlé a smutné, je to, že už vlastne tretíkrát sa časť súdnej rady, hlavne tie tri členky, ktoré sa najviac angažovali počas toho dialogu, snažia nejakým spôsobom odstaviť alebo dosiahnuť to, aby súdkyňa Záleská bola obvinená v úvodzovkách zo spáchania nejakého etického deliktu. Nejaká diskreditácia, ktorá svojím spôsobom stále zatiaľ končí tým, že sa každý presvedčí, že nie je to žiaden argument, objektívny dôkaz, vierohodné tvrdenie, ktoré by spochybňovalo či morálny štandard, alebo integritu tejto súdkyne. Ten veľmi smutný príklad a ešte smutnejšie ako to posledné bolo, ako mala odoprieť liek obžalovanému počas hlavného pojednávania. No všetci unizono, ktorí tam boli prítomní, potvrdili, že to nie je pravda. No a napriek tomu sme o tom sa rozprávali. Veľmi. Bola dokonca aj nahrávka, nie? Bola to aj nahrávka, aj boli všetci zúčastnení, vypovedali, že to nie je tak, ako to napísali príbuzní toho obžalovaného. Napriek tomu sme sa o tom rozprávali. Otázka vzniká, že prečo práve súdkyňa Záleská? No to je presne moja ďalšia otázka, že aká je motivácia niektorých členov súdnej rady, ktorí mimochodom nie sú práve tí nominanti vlády alebo prezidentky, ale sú to volení sudcovia, že zástupcovia sudcov. Prečo by zástupcovia sudcov a sudkyň chceli diskreditovať sudkyňu špecializovaného trestného súdu? Visí nad tým veľký otáznik, nad tým správaním sa, pretože v týchto dialógoch so súdkyňou Záleskou, hovorím o dialógoch, lebo to nie je vypočutie, ona sa nedostavila na výsluch. Ako, ale pripomínalo to trošku vypočúvanie. No, žiaľ, to pripomínalo. Visí nad tým otáznik, nad tým správaním sa, pretože sa angažujú len v podstate tri členky súdnej rady a angažujú sa spôsobom, ktorý ukazuje, že sú mimoriadne osobne nejakým spôsobom zainteresované na tom dialogu, na tých faktoch a predostierajú ich spôsobom, ktorý je trošku, by som povedal, metúci, lebo v tom mori informácií alebo faktov, ktoré uvádzajú, sa stráca zmysel. Na tom predošlom dialogu, kde sa riešil prípad toho inzulínu pre obžalovaného, tam unikla zásadná otázka. Došlo k tomu, alebo nedošlo? Ale tá bola zahltená množstvo informácií. To isté teraz. Začalo sa tým, že vynášanie informácií zo spisu. To sa nepreukázalo. Nepodanie inzulínu. Nepreukázalo sa. Teraz nejaký prešľap etický, ale postavený na tom, že nejaký pán nakrútil nominárku so súdkyňou v situácii, ktorá vôbec nebola nejak šokujúca, pretože ten vzťah ich dvoch bol už dlhodobo známy. Mňa najviac prekvapilo, že mňa sa pýtali, že odkiaľ to viem. No čo, ja som povinný niekomu hovoriť, odkiaľ viem, že novinárka a súdkyňa majú blízky osobný vzťah. No veď Pamela Záleská na tom vypočúvaní, vy to tak nevoláte, ale ja to tak budem volať, hovorila, že viacerí členovia súdnej rady ich stretli niekde na nejakých akciách a v meste, že sa vlastne nikdy neskrývali, ale ono to miesto mi bolo naozaj tak nedôstojné, že to vyzeralo ako nejaká osobná vendeta práve teda niektorých týchto súdkyň. Nehovoriac o tom, že viacerí členovia súdnej rady už dopredu dávali rozhovory médiám, kde to hodnotili.
Má vyzerať takto súdna rada a hlavne v kontexte toho, že priznám sa, že trošku mi to pripomínalo časy, keď viedol súdnu radu Štefan Harabin. To je správna pripomienka, mne to tiež pripadalo veľmi nedôstojné. A znovu hovorím, očakával by som od tých súdkyň, že budú brániť kolegyňu. Budú brániť kolegyňu so zreteľom na to, že jej osobný vzťah s novinárkou je vec súkromia, vec rodinného života. Budú ju brániť kvôli tomu, že nie je nejaký dôkaz o tom, že by sa dopustil etického prešlapu. A trvali by na tom, na čom ja stále budem trvať, alebo trvám, aby som bol spisovnejší. No povedzte mi konkrétnu trestnú vec, ktorej sudkyňa Záleská rozhodovala a nemala rozhodovať so zreteľom na jej osobný vzťah k novinárke. Budeme sa jej venovať. Konkrétnu vec. Ale tie všeobecné úvahy, tie všeobecné názory a tie všeobecné tvrdenia bez akýchkoľvek dôkazov, ktoré idú do minulosti, tam sa spomínajú veci, ešte aj dnes som v nejakom článku nejakého novinára čítal z roku 2020-2019, ale vtedy ešte tieto dve osoby, novinárka a sudkyňa, ledva sa poznali. Bolo to na úrovni známosti. Poďme teraz ale normálne, racionálne a bez emocií diskutovať, hoci na tej súdnej rade sa to nepodarilo, že aký vzťah vlastne zasahuje a nezasahuje do práce sudcu, pretože premýšľala som nad tým, že predsa mnohí sudcovia a sudkyne majú manželov a manželky v advokácii, na prokuratúre a to sa mi, priznám, sa zdá problematickejšie ako vzťah s novinárom alebo novinárkou. Čiže ako vlastne hľadať to, že čo už je problematický vzťah a čo nie je? Teraz vo všeobecnej rovine myslím pre sudcu. Žiaden osobný, rodinný a obdobný vzťah nemôže byť problematický. Pretože máte právo na súkromie, právo na rodinný život. Bez ohľadu, že či ide o osoby heterogénne, alebo ide o osoby, ktoré sú rovnakého pohľavia. To je proste rodinný, súkromný život. Prísne chránený. Ústav Slovenskej republiky. Chartou európskych. Dobre, ale predstavme si, že by nejaký sudca alebo sudkyňa mali za partnera niekoho, kto sa stane ministrom, tak to asi bude problém pre výkon práce sudcu. Čiže povedzme si nejaké prípady. Nebude to. Keby sa sudkyňa vydala za ministra spravodlivosti, nič sa nedeje. Minister spravodlivosti totiž je orgán štátnej správy súdnictva, nemá vplyv na rozhodovanie ani terajšie, ani budúce, ani minulý. Čiže v podstate je to tak, že osobné vzťahy môžu byť živnou pôdou na nejaké pochybnosti o nestrannosti u sudcu alebo o jeho nezávislosti, ale to už je veľmi zložitá téma. Iba vtedy, ak máte konkrétny prípad, v ktorom viete zadefinovať, že tu sú tie pochybnosti, viete ich podložiť skutkovo a viete ich aj, by som povedal, dokázať. Lebo to sa nedá urobiť tak, že niekto bude zo všeobecných faktov, napríklad rodinného vzťahu, vyvodzovať, že prezumcia neviny na to je dobrá. V úvodzovkách sa prezumuje, že sudca, sudkyňa sú nezávislí, sú nestranní. Pokiaľ sa nedokáže rozhodnutím súdu opak. To znamená, že nadriedený súd povie, vážený, tejto konkrétnej veci ste konali, rozhodovali tak, že to vzbudzuje pochybnosti o vašej nezávislosti. Ja sa inak pýtam preto, lebo niektorí členovia súdnej rady akoby vôbec nepripúšťali, že je možný vzťah sudcu a novinára. Že vlastne toto celkové je niečo, čo je úplne nepripustné. Tak to aspoň znelo z toho vypočúvania. Taký dojem mohol vzniknúť, ale nie je to tak. Dokonca aj kolegyne v súdnej rade, ktoré intenzívne sa venovali tomu dialogu s sudkyňou Záleskou, ustúpili od takých tvrdení, že vynášala informácie zo spisov, prípadne z pojednávaní, ustúpili od tvrdenia, že došlo k porušeniu nejakého právneho pravidla a zúžili celý problém, pravdepodobne so zreteľom na to, že neboli na to potrebné informácie, iba vraj na etický problém. Áno, etický problém môžete zadefinovať. Vzťah novinára, sudcu, novinárky, sudkyne. Ale etický problém len vo rovine všeobecnosti. Prvé východisko je, že tento vzťah sám o sebe nemôže zavzdávať nejakú etickú dilemu. Znovu zopakujem, to, kto s kým žije, za akých podmienok má rodinný vzťah, je výsostne súkromná vec. Druhý problém je, že či napriek tým dvom exponovaným povolaniam sa dá uvažovať, že tu sa bude nejak korigovať
ten názor na prvú otázku, že nezasahovať do súkromného života. Samozrejme, to, či žije novinárka s sudkyňou, alebo sudkyňa so sudcom, alebo sudkyňa s prokurátorom, a dokonca máme sudcov, ktorí pôsobia ako manželia na tom istom súde. A jeden je na trestnom úseku, druhý je na civilnom úseku. Čiže to nikdy žiaden problém nevznikol. Tretia otázka je, že potom kedy je takýto vzťah možným základom pre úvahy o pochybnosti a o nestrannosti. No vtedy, ak sa v konkrétnej veci dokáže, že sudkyňa konala a rozhodovala pod vplyvom tohto osobného rodinného vzťahu. Takýto dôkaz sme nedostali, nedostaneme, aj podľa môjho názoru, aj pojmovo vylúčený. Pokiaľ nedôjde k tomu, čo je úplne bežné, že keď sa títo dvaja ľudia, ktorí žijú v rodinnom a obdobnom vzťahu, nerozhádajú, niekedy sa môže stať, že jeden druhého bude sa pokúšať aj takýmto spôsobom diskreditovať po zániku tohto vzťahu. Ale to je niečo, čo už len uvažujeme veľmi ďaleko. V skutočnosti, hovorím, tento nechutný škandál, lebo celé to je o tom, prečo to ja veľmi odsudzujem, hore chránim Pamelu Zálesku, je preto, že to je jasné, že využívajú vzťah, rodinný vzťah medzi novinárkou a sudkyňou na to, aby ventilovali tieto úvahy, len so zreteľom na to, že niekedy novinárka písala o kauzách, ktoré boli na špecializovanom trestnom súde, niektoré sa týkali aj rozhodovania Pamely Zálezkej, ale nevedia mi povedať, ktorej konkrétnej veci tieto písačky v úvozovkách zavdali pochybnostiam o nestrannosti. Jasne, tak ozvali sa najmä takí, o ktorých Monika Todová niekedy v minulosti písala články, tak to tiež možno niečo nahovára. Ale poďme aj na také, akože, no, dajme tomu, že racionálne argumenty. Napríklad sudca Šamko, ktorý je teda nový člen súdnej rady, v rozhovore pre Pusevni hovoril aj to, že obrovský problém slovenskej spoločnosti je, že médiá robia paralelné trestné procesy popri súdoch a vytvárajú neumerný tlak na sudcu, aby rozhodoval podľa ich predstav. Je veľmi nebezpečné pre rozhodovanie sudcu, ak sa na ňo vyvíja mediálny tlak a vie, že ak rozhodne inak, než to tie noviny píšu, bude nasledovať jeho dehonestácia a kritika. Nie je toto niečo, pán predseda, čo by mal sudca úplne s prehľadom zvládať? Všetky krajiny na svete majú médiá, ktoré píšu o exponovaných prípadoch. Od Trumpa, cez Andreja Babiša, až po v Rakúsku Sebastiana Kurca, ktorý je teraz už na súde. Taliansko, Berlusconi, mohla by som teraz pokračovať. Hádam, toto má byť základná výbava sudcu, odolať mediálnemu tlaku, nie? To, čo opisuje Peter Šamko, to je niečo, čo trochu súvisí s tým, že na rozdiel od neho, dajme tomu, viacerí sme v úvodzovkách pochodili celý svet. Ja určite celú Európu, súdne systémy poznám. Študoval som v Oxforde a tam je taký týždenník pravid aj. No to, čo píšu oni o súdnych prípadoch, o sudcoch, tak to tu by zrejme zbudilo nejakú revolúciu. Všade vo svete jednoducho novinári sa venujú citlivým súdnym prípadom, exponovaným osobám a pochopiteľne môžu niekedy narazať na mantinely zákonnosti, ústavnosti, ale robia to. A teraz sudca, ktorý pôsobí u nás, tak samozrejme ku jeho výbave nesporne patrí odolnosť. Odolnosť, ktorá by mala byť postavená na tom, že ak novinár píše niečo, čo nie je pravda, tak sudcu by to vôbec nemalo trápiť. Áno, môže to vyvolávať pochybnosti vo verejnosti. Keď napíše niečo, čo presiahne už určité limity, sudca sa môže brániť. Ale viete, to je tak, že skutočne len sudca je ten, ktorý vytvára dobrú povesť súdnictva a jeho dôveryhodnosť. Čiže v určitom okamihu je jasné, že proti sudcovi sa útočí, na sudcu sa kladú nároky, sudca je pod tlakom toho, čo je verejná mienka. Nemal by tomu podľahnuť. Niektorí nepodľahnú, niektorí podľahnú. Ale veď ostatne preto je sudcovská funkcia neodvolateľná. Tam sú všetky mechanizmy na to, nie? Sú tam aj garancie toho, že ten sudca môže byť úplne s takou ľahkosťou odolný voči tomu všetkému, ale prejavuje sa to niekedy aj, alebo sa to javí niekedy inak, ako keby sa podvolil tomu tlaku. Ale viete, ten sudca pracuje na veľmi jednoduchom princípe, binárnom. Áno, nie. Je vinný, nie je vinný. Keď médiá tvrdia, že je vinný niekto a sudca povie, že nie je vinný,
tak samozrejme sa rozišiel s médiami, povedzme aj s verejnou mienkou a opačne. Ale to sú tie napätia, ktoré sú úplne prirodzené. Sudca, ktorý je sebavedomý a pevný a hrdý na svoje povolanie, si povie, no tak ja tu mám spis. Podľa spisu som posúdil tú vec a som povedal, že niekto je vinný, alebo niekto je zodpovedný za ohováranie, alebo niekto musí vrátiť pozemok, keď sa vrátim do ďalekej histórie. Ale to je všetko v poriadku. Čiže si všimnite, že častokrát sudcovia rozhodnú, nezriedka rozhodnú tak, že je to v rozpore s názorom médií alebo verejnou mienkou. A zavšie je to tak, že sa to stotožní. Áno. Ale zásadne si myslím, že sudca nielen, že je odolný v našich podmienkach, a dokonca by som povedal, že je možno viac odolný ako v iných členských krajinách Európskej únie, kde sudcovia pod takýmito tlakmi občas rezignujú na výkon súdnej moci a radšej si povedia, keď ma napadajú v takýchto veciach, ja takéto veci nebudem robiť, aby úplne som vylúčil nejaké zdania, že idem vyhovieť verejnej mienke, médiám, časti politického spektra alebo, nedaj Bože, nejakým osobným vzťahom. Znovu je to veľmi ťažko uchopiteľná téma, pretože a preto vlastne stále trvám, keď hovoríme o tejto téme, prosím, spoločte mi na slovo konkrétnu vec. Dobre, ale Peter Šamko hovorí aj úplne logickú vec, ktorá sa zrejme aj stane, a to, že celkom určite budú obvinení, to teraz citujem Petra Šamka, o ktorých novinárka písala jednostranné články, to je jeho interpretácia, že boli jednostranné, a porušovala ich prezumciu neviny využívať všetky právne možnosti, ktoré majú, aby zvrátili právoplatné rozsudky. Toto sa môže stať, pán predseda, nie? Ale to je úplne legitimné. Ja v tom žiaden problém nevidím, keď obhajca, obvinený, odsúdený využívajú právne prostriedky na svoju obranu, obhajobu a ochranu, ktoré sú v platnom právnom poriadku a dokonca aj v práve Európskej únie. To je úplne legitímne. Dosť možno by to vlastne aj vyriešilo túto situáciu, lebo predpokladajme, že to teda skúsia nejaký obžalovaný alebo už odsúdený. Asi sa to aj stane. Najvyšší súd teda rozhodne o takejto zaujatosti a s tým pádom skončí táto téma, nie? No viete, najvyšší súd nebude rozhodovať napríklad v právoplatne skončenej veci o zaujatosti, ale bude rozhodovať o tom, či dovolanie ako mimoriadny opravný prostriedok je alebo nie je opodstatnenie použitý. Ale to je zas, dopredu hovoríme o niečom. Povedzme si konkrétnu vec. Keď bude konkrétna vec, bude podané dovolanie, rozhodne najvyšší súd. V poriadku, ale z toho nemôžete vyvodzovať nejaké všeobecné pravidlo, že teraz po nadviazaní osobného vzťahu by sudkyňa vlastne nemala konať a rozhodovať, pričom je úplne zrejme, a to by som chcel počiarknúť v tomto rozhovore, sú desiatky a desiatky vecí, ktorých rozhodovala Pamela Záleská ako zákonná sudkyňa a o ktorých Monika Todová ako novinárka nenapísala ani čiarku. To aj v týchto veciach ju chceme, lebo tak to vyzerá, ako keby sme chceli tú sudkyňu Zálecku odstaviť úplne. A pritom skutočne... Áno, a pritom je to úplne jasné, že v desiatkách a desiatkách vecí, však ona je sudkyňa 16 rokov, rozhodovala, konala, rozhodovala a nie je ani zmienka. Je zaujímavé, že sa to objavuje len vo veciach, ktoré sa týkajú bývalých sudcov, ktorí sú obžalovaní, oligarchov, ktorí sú stíhaní, obviňovaní, obžalovaní a podobných politických, by som povedal, predstaviteľov. Zaujímavé, že to je všetko len nastavené na to. No, pochopiteľne znovu to otvára otázku, že prečo vlastne miesto toho, aby súdna rada ochránila sudkyňu, zákonu sudkyňu pred neoprávnenými útokmi, lebo zatiaľ sú to neoprávnené útoky. Znovu zdôrazním, žiadne vynášanie spisov, žiadne nepodanie inzulínu a teraz žiaden etický prešľap nebol preukázaný, tak by sa čakalo od súdnej rady, že povie, no vážený, všetkému sme sa povenovali, možno niekedy aj takým trhovým spôsobom, nič sme nezistili a preto vás žiadame, zdržte sa všetci. Politici, novinári, mocní ľudia v tomto štáte, vplyvní ľudia, zdržte sa. Prosíme vás, zdržte sa, lebo to nerobí dobre.
Bola to dobrá stratégia, pán predseda, že na tej súdnej rade ste vlastne vy ostatní členovia nechali priestor týmto trom súdkyniam. Sem tam ste sa niektorí z vás ozvali, keď už to presiahlo asi nejakú vašu hranicu. No decibeli určite. Alebo decibeli, rozumiem. Ale či je správne vlastne nechať ten priestor a byť ticho, hoci rozumiem, že sa človek nechce do takéhoto niečoho nedôstojného zapájať. Len potom to dopadne tak, že to vyzerá, ako keby toto bol názor súdnej rady, keď to pozerá človek, ktorý sa do toho možno nerozumie alebo vidí tú súdnu radu prvýkrát, že ako keby tí ostatní boli ticho. Bola to správna stratégia? Veľká časť súdnej rady je tvorená členkami a členmi, ktorí hovoria vtedy, keď majú čo povedať. Ich vystúpenia z pravidla sú veľmi racionálne, ich návrhy sú na dobrú diskusiu, ich závery sú častokrát aj akceptované. V tomto prípade tí, o ktorých teraz hovorím, no nemali žiaden priestor, pretože si uvedomovali, že hovoríme veľmi vo všeobecnosti, namiesto toho, aby sme sa sústredili na to, či ozaj sa môžeme relevantne rozprávať o nejakom etickom prešlape sudkynie Pamely Záleskej. Áno, veľmi som ocenil dva príspevky. Ľudovít Bradáč, dlhoročný predseda Krajského súdu v Banskej Bystrici, zakladateľ Združenia sudcov Slovenska, úžasne, by som povedal, dobre pripravený človek na manažovanie vecí v justícii, tak on povedal, že 80% toho, čo sa rozpráva, je balast. Nemuseli by sme o tom rozprávať. No ten druhý príspevok bol môj, keď som už nevydržal, som, prečo kričia, som nechápal. To bol krik tam nejaký. No a samozrejme, to bolo také nepríjemné, ale chcem ubezpečiť všetkých, aj verejnosť, že súdna rada ako ústavný orgán je konštruovaná na demokratickom princípe, má svoj rokovací poriadok a ten dovoluje, žiaľ, aj to, aby sa rozpravy aj v takom citlivom prípade zmocnila časť súdnej rady, ktorá chce o tom rozprávať do nekonečna bez toho, aby uvádzala nové fakty. Však prihlásiť sa do rozpravy môže ľubovoľný, to nie je obmedzené prihlásenie sa do rozpravy, ani faktické poznámky. A to sa vlastne použilo v tomto kontexte. No, nezostane iné, iba zauvažovať nad tým, že upravíme rokovací poriadok, aby sme takto nedôstojné rokovanie do istej miery obmedzili alebo vytesnili z našich zasadnutí. Znovu pripomínam, Súdna rada Slovenskej republiky je ústavný orgán sudcovskej legitimity. A ústavné orgány spravidla až na parlament sa držia skôr takých racionálnych východisk a držia sa skôr toho, na čo sú určené, bez toho, aby začali vnášať do rokovaní určité prvky, dá sa povedať, aj ktoré sú úplne cudzorodé tomu poslaniu, to znamená ochrane sudcovskej legitimity. Ja už som sa to raz pýtala v našom rozhovore, tak sa to nebudem pýtať už druhýkrát, len keď si to niekto chce nájsť, to tam nájde, že akých si sudcovia vlastne volia zástupcov do súdnej rady, to je tiež vlastne otázka, ktorá z toho vyplýva. Ale skúsme teraz prejsť k tej etike, lebo to vlastne celé, čo sa udialo na súdnej rade, sa nieslo tým, že chýba etický kódex sudcu a že toto je nejaká etická otázka, aj keď teda nebolo jasné, že čo je ten etický prešľap. Ale skúsme sa teda pobaviť o tom, že dajme tomu nejaký sudca alebo sudkyňa, má partnera, advokáta, prokurátora alebo dajme tomu aj novinára, novinárku. Ten človek, ktorý jeho partner, tam nie je poškodený v tom prípade, ale môže tam mať nejaké záujmy, ktoré tam vyseli nejako eticky z toho, čo hovorili tie sudkyne. Čo teda má robiť po správnosti? Ako by mal ten etický kódex vyzerať v takomto prípade? Ona vyzerá veľmi dobre v tomto konkrétnom prípade, pretože v tom našom etickom kódexe sudcov z roku 2015 je úplne jasne povedané, že sudca musí chrániť svoju nestrannosť, zdanie nestrannosti. No a samozrejme, keď príde takýto prípad na stôl sudcovi, bez ohľadu na to, že s kým žije, v akom vzťahu, či je to prokurátor, sudca, advokát, exekútor, novinár, alebo politický činiteľ, a sudca zistí v tom konkrétnom prípade, ktorým príde na stôl, že je tam záujem, o ktorom vie, že sa dotýka nejakým spôsobom jeho manžela, partnera, partnerky,
S tým žiaden problém nie je. Dobre, tak skúsim modelovú situáciu Pamely Záleskej. Hoci to bolo v roku 2019, máte pravdu, ale predstavme si, že by sa to stalo už teraz, keď o tom vieme, o takomto vzťahu, že teda v prípade Mariana Kočnera komando sledovalo aj Moniku Todovú. To by bol prípad, kedy by sa vylúčila? Áno, samozrejme, však to je úplne nesporné. Viete, aké jednoduché. Ten paragraf 31 trestného poriadku je úplne jasný. To je práve to, po čom volám. Dajte mi konkrétny prípad. Lebo ten vzťah medzi novinárkou a sudkyňou netrvá príliš dlho. Podľa môjho názoru menej ako 2 roky. A opatrenia, ktoré sa prijali napríklad na úrovni novinárky, ja osobne som považoval za primerané, dostačujúce. Možno s jednou výčitkou, že ja potom by som išiel aj tak ďaleko, že už by som špecializovaný trestný súd nedostal do pera, alebo nespomínal ho, a to v žiadnych súvislostiach, to je možno. Ale to je vec novinárska. My tu máme sudkyňu. Sudkyňa na rozdiel od novinárky je ústavná činiteľka. A znovu vám zdôrazním, darmo sa to niektorým nebude páčiť. Ide o mimoriadne odborne zdatnú, intelektuálne na vysokej úrovni konajúcu sudkyňu. A že je významná sudkyňa, spočíva Biblia z toho, že je sudkyňou špecializovaného trestného súdu, ktorý bol koncipovaný osobitným spôsobom na riešenie najťažších politicky aj inak veľmi citlivých káuz. A zatiaľ sa svojej úlohy zhosťuje, alebo svojho výkonu povolania zhosťuje veľmi dobre. Samozrejme, že nejaký problém je mohol vzniknúť s písaním rozhodnutí. Ale to sú problémy, ktoré vznikajú v celej slovenskej justícii, lebo všeobecná justícia je, a to je základný poznatok z ústavného súdu, je na niektorých exponovaných pracoviskách, súdoch preťažená. A na to doplácajú sudcovia. Ale zásadne nemôžno vytýkať tejto sudkyni nič konkrétne so zreteľom, a znovu to zvýrazním, na jej osobný vzťah ku novinárke. Takže to je všetko. Ja nezodpovedám za to, že aké opatrenia sa prijímajú na úrovni novinárky, ale viem o tom, že sa prijali. A keď sa mi vytýkalo, že označujem ich vzťah za rodinný a súkromný, samozrejme to nie ja označujem. To je Európsky súd pre ľudské práva a Súdny dvor Európskej únie, a dokonca aj náš ústavný súd, že odkiaľ ja viem, že ich vzťah je rodinný, však Monika Todová napísala v zápäti po tom nechutnom videu, ktoré nedokazovalo nič, iba to, čo sme všetci vedeli alebo tušili, napísala text, ktorý je jasný coming out. Vtedy som sa nedozvedel, to je pravda, vtedy som mal potvrdené, že je to tak. A keď sa sudkyni Záleskej vyčíta, že pri predošlej účasti na súdnej rady nepovedala nič o takomto vzťahu. No prepáčte, akým právom súdna rada ide vstupovať do toho? Tak ja sa pýtam teraz úplne otvorene. Vie si verejnosť a ostatní predstaviť, koľko sudkyň a sudcov Slovenskej republiky majú takúto sexuálnu orientáciu? Prečo sa aj ostatných nepýtame, s kým žijú, ako žijú, čo robia a či taký vzťah neovplyvňuje ich rozhodovanie? Lebo keď otvoríme túto otázku, tak bude úplne evidentné, že ten vzťah Pamely Záleskej k novinárke je zneužívaný. No, inak sudca Šamko povedal pre Plus 7 dní aj to, že si myslí, že nastal čas na výmenu predsedu súdnej rady. To je niečo aktuálne, táto otázka? Tak je to legitímny názor síce len člena súdnej rady, ktorý je tam mesiac. Myslím si, že k tomu nemám čo dodať, a ak nastal taký čas, tak bude potrebné postupovať podľa zákona. To znamená, že pre takýto návrh na odvolanie predsedu súdnej rady treba 10 a viac hlasov v súdnej rade, treba na to nejaký návrh. Ja v tom nevidím nič také, čo by sa nedalo povedať. I keď považujem trošku takýto názor za menej zdržanlivý, ako by som čakal u človeka, ktorý predsa len v jeho veku, podľa môjho názoru, ešte neriadil nič. Keď ja som celý život bol vo vedúcich pozíciách a nebol som ani z jednej odvolaný pre nejaké manažerské zlyhanie. No, je to názor, ktorý ja akceptujem a ktorý v skutočnosti
nemení moje správanie ani môj názor na Petra Šamku ako na človeka, ktorý je výborným sudcom. Je to vzdelaný človek, inteligentný. A už aj dodám, tejto konkrétnej kauze sa prejavila jeho inteligencia veľmi dobrým spôsobom, kedy on zúžil celý problém veľmi správne na to, riešme vec právnicky. A to, čo povedal Peter Šamko, že riešme vec právnicky, vlastne vracia sa k môjmu názoru. Dajte konkrétny prípad na stôl, povedzte, aké sú tam skutkové okolnosti, ktoré zbudzujú pochybnosti o nezávislosti a nechajme nadriadený súd rozhodovať. Peter Šamko to povedal, sústreďme sa na právnickú stránku veci. Veľmi dobre. A keď si niekto všimol, tento jeho názor som okamžite reflektoval a okamžite som ho aj podporil, lebo konvenovalo to aj môjmu názoru. Aký bude z tohto, pán predseda, záver? Vyzerá to tak, že v septembri bude znova tento bod na rokovaní súdnej rady. Toto bude donekočná? Že Pamelu Zalesku si vždy nejakí členovia predvolajú a ona tam bude ako na nejakom krížovom výsluchu sedieť? Trošku vás poupravím. Ja musím zaradiť každý bod programu, ktorý navrhnú traja a viacerí členovia súdnej rady. To sa stalo. Zaradíme ho, upovedomíme súdkyňu Zalesku o tomto bode, či príde alebo nepríde, nechávame na ňu. A v čom ste ma teraz poopravili? No v tom, že do nekonečna sa budeme, no proste, to nie je do nekonečna, to je proste dôsledok zákona. Ja tomu rozumiem, to ja vôbec nehovorím, ale že tí traja členovia, aj štyria členovia, to môžu do nekonečna každý mesiac doniesť ako bod a to už môže byť vnímané aj ako šikana na Pamely Zálezke. Áno, ale to je ich vizitka a v určitom kritickom okamihu by sme sa pokúsili to zastaviť. Nebudem prezrádzať metodiku, ktorá na to existuje, ale zatiaľ je to tak, že v podstate chcú ešte ďalej pokračovať tejto diskusii. Ja sa jej nebránim a uvidíme, čo to prinesie, ale neprinesie to nič. Ak nebudú na stole konkrétne fakty a tie fakty, ktoré sú použiteľné v tom normálnom priebehu všetkých trestných konaní, dokazujúce, že u sudkyne alebo sudcu vznikajú pochybnosti o jeho nezávislosti, napríklad pre osobný vzťah alebo pre rodinný vzťah. To je niečo, čo... Ja by som ešte zauvažoval nad tým, že... Či vôbec taký bod má svoje racio, ale skutočne možno, že keď sa vyrozprávame o tom na súdnej rade, tak možno sa vyrozprávame alebo dorozprávame aj k tomu, že pre budúcnosť sa vyvarujeme takýchto útokov a namiesto toho... Ja som si myslel, že za tých 5 hodín sa už vyrozprávali. Neboli to celé... 4 niečo? Niečo. No, podľa mňa sme sa nevyrozprávali, pretože sme k veci nehovorili skoro vôbec. Ale vy si myslíte, že v septembri to bude k veci? Pevne verím, že by to mohlo niečo priniesť, ale samozrejme nie vypočúvanie v úvodzovkách súdkyne Zálezkej, ale zauvažovanie nad tým, že skutočne, či súdna rada by skôr nemala ašpirovať na funkciu ochránkyne sudcova súdkyne Slovenskej republiky, namiesto toho, aby ich pranierovala bez relevantných, rozumných a primeraných dôvodov z hľadiska ich etiky a integrity. Vy by ste odporúčili Pamele Zálezkej, aby prišla aj v septembri. Ona nemá povinnosť prísť. Je to iba taký zvyk, že sudcovia prídu, keď ich teda súdna rada pozve. V takýchto záležitostiach je to iba na tom sudcovi alebo sudkyni. Odporúčili by ste jej prísť aj v septembri? Nedovolím si vysloviť nejaké odporúčanie, pretože aj v tomto prípade my sme sa štyria členovia a členky súdnej rady dohodli na tom, že navrhneme tento bod programu a až o 10 hodín neskôr sama súdkyňa požiadala o účasť na zasadnutí súdnej rady. Preto si ani pre septembrové zasadnutie nedovolím nejaké odporúčanie, lebo mohol by som jej odporúčať, že už vlastne povedala všetko. Mohol by som jej povedať, že možno sa objavia nové okolnosti a bolo by dobre, keby tam bola. Ale skutočne to nechávam na ňu a ako sa ona rozhodne a aké zaujíma stanovisko, to bude súdna rada rešpektovať a podľa toho sa budeme aj správať. Pevne verím znovu, že to už nebude zasadnutie, ktoré prinesie ďalšie negatívne body pre súdnu radu Slovenskej republiky. Toto celé sa, a už teraz končím, sľubujem, toto celé sa zasádza do kontextu, že tu je nejaká justično, novinársko, prokurátorsko, policajná mafia, ktorá stíha opozíciu. Robert Fico tie posledné akcie polície volá policajný prevrat.
Je toto nejaký policajný prevrat a justičná mafia? Vyjadrovanie politikov nemením komentovať, hlavne nie také vyjadrenia, ktoré nemajú žiaden racionálny základ, lebo viete, prevrat to je to, čo sa stalo teraz v Nigérii. To je prevrat. Čiže ak sa človek začne venovať slovičku prevrat, potom slovičku policajný, tak nájde v histórii, aj v nedalekej, aj teraz v súčasnosti, veľa príkladov takýchto prevratov. No z toho, že sú stíhaní nejakí významní ľudia, dokonca pôsobiaci v policajných a obdobných zložkách bezpečnostných, vyvodiť prevrat je pri najmenšom veľmi zjednodušením problému. Môj názor je taký, že na prevrat v polícii by bolo potrebné oveľa viac, pretože ten by vlastne súvisel s tým, že sa mení aj celková politická situácia v krajine, ak tejto k tomu nedochádza. A napokon skutočne zas z konkrétneho prípadu obvinenia konkrétneho osôb sa vyvodzuje všeobecný záver o nejakom prevrate. Je to politická reč, je to politické tvrdenie. Politická, ale že skôr sa teraz pýtam, že na nejaké upokojenie niekoho, kto nás teraz možno sleduje a má obavy, že či teraz naozaj tu policajti nerobia nejakú partizančinu. Lebo ľudia veľmi nesledujú, ako vyzerajú skutočne tie procesy, čo všetko sudcovia musia ešte potvrdzovať pri aj stíhaniach, aj obvineniach, aj väzbe. Že či by ste teda povedali, že tu polícia robí nejakú partizančinu, pretože tie kroky schváluje vždy nejaký sudca. Nezávislý sudca. Dúfam, že nezávislý sudca. Myslím, že teraz ste ma naviedli na trošku korektnejšiu odpoveď. Pozrite sa, ľudia nemôžu predsa si to predstavovať tak jednoducho, ako sa to podáva politikmi. Policajt je pod prísnou kontrolou vlastných nadriadených. Tam pôsobí inšpekcia, priami nadriadení. Potom je tam prokuratúra, ktorá má silné kompetencie. Potom sú tam súdy. Potom je tam systém opravných prostriedkov. Pod napokon je tam aj Ústavný súd Slovenskej republiky. Taký policajný prevrat by znamenal, viete čo? Že by sudcovia sa dohodli s prokurátormi, s relevantnými policajnými zložkami na tom, že vlastne obrátia situáciu tak, alebo vytvoria takú situáciu, ktorá bude úplne legitímne prenasledovanie politickej opozície. Takáto dohoda by bola príliš sofistikovaná a jednoducho so zreteľom na naše súdnictvo, ktoré je skutočne nezávislé, je úplne vylúčená a platí to aj pre prokuratúru. Čiže hovoriť o policajnom prevrate znamená, že hovoríte vlastne o tom, že sa relevantní sudcovia, prokurátori, policajti, operatívci, vyšetrovatelia dohodli na niečom, to je úsmevné. Nie, že žiaden prevrat tu nie, ale to je dokonca úplne v členskom štáte Európskej únie. To skôr vyvoláva úsmev a znovu sa vrátim k tomu. To ani prakticky nie je uskutočniteľné, pretože vždy v takom súkolí sa nájdú ľudia, ktorí sú čestní, pevní a odolní a jednoducho nepustia nezákonné obvinenie alebo nezákonné obžalovanie ďalej. A dokazuje sa to aj v tom, že mnoho vecí končilo tak, ako teraz vec dvoch obvinených, ktorých navrhli, teda jedného obvineného, ktorého navrhli vziať do väzby a sudca špecializovaného trestného súdu z hodou okolností predseda povedal, nie, nie sú tu dôvody na väzby. Je to síce relevantné, dôvodné stíhanie, dôvodné obvinenie, ale nie je tu dôvod na väzbu. A už vidíte, keby to malo byť tak, ako ľudia, že policajný prevrat, no tak aj ten sudca by musel byť do toho, lebo ten je vlastne skutočne rozhodujúci činiteľ v celom tomto. Ubezpečujem všetky, že žiaden policajný prevrat tu nie je a skôr by som povedal, že u ľudí, ktorí poznajú problematiku, to skôr vyvoláva taký úsmev na tvári, ale nielen to, ale my to posudzujeme ako trošku také detinské reči a verejnosť by mala to aj tak vnímať, že to je taký nejaký ornament na slobodnej súťaže politických síl pred predčasnými voľbami. Sme v kampani, je to tak. Predseda súdnej rady, Jan Mazák, ďakujem. Ďakujem pekne. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale napríklad aj naše videá, môžete tak urobiť, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné a ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.